Ďakujeme pekne. Som to stihla. Aj na prikrytie. Vidíš, som to stihla. Kde je Beatka? Skúšame prvý ročník po dlhej odmlke, pretože roky táto tradícia oslavy fašiangov v tejto obci bývali a po dlhej dobe sa vraciame k tejto tradícii, skúšame. Verím tomu, že sa to bude našim občanom páčiť a že nás podporia aj v budúcom roku. Ďakujeme.